Čaute ľudia, vítam vás v mojom ďalšom let's play. Tentokrát som sa zameral na parkour mapu. Jak vidíte, no, dal mi na ňu odkaz, možno že ju aj urobil hráč Grexion.cz. No tak by sme sa mohli pustiť do toho. Hráme poprvýkrát, ešte by som zmenil, takže si prečítam tabulky. Hraj na easy. Ja na hard, to nevadí. Nenič a nepokladaj bloky. Nepoužívaj mody. Diamond sú tvoje skóre, maximálne skóre 64. Menšia výbava, takže tu je menšia výbava. Ja to nechám tak, ja to nebudem potrebovať, tak si zoberiem jedlo. Lebo jak tuším, tak už zomrem hneď na začiatku, takže to je v pohode. No. Potom, čo mi asi dojde, tam sú ďalšie dvere, to je ako keby taký menší checkpoint systém, že keď niekde tu zomrete, tam napríklad, tam si dáte páčku a tam už zomrete, čo je ďalšia súťaž, či čo to je na parkouru, tak takto si tam môžete dojsť vlastne taký menší checkpoint, no my ho nebudeme používať, možno uvidíme. Táto mapa je na 1, 2, 3, páč. Jak vidíte, ja už som zhebl. No takže tak. Takže budem menej, keď chcem viac hrať. Dneska mám nejakú zlú náladu, tak mi ten parkour asi nejak nejde. No. Ale nevadí. Ešte by som dodal... Máme to nervy. Môžete dávať ďalšie parkour mapy, všelijaké adventure map, všeličo. Nejak sa prispôsobím. Číslo 1. A všelijaké iné veci. Tu máme vedničku. Som zvedavý, čo to bude za mapu, už som nikdy nehral, ale niektoré veci mi už došli. Niekde tam asi budú šípy alebo niečo, tak tam asi nepôjdem. Ne, že by som podvádzal, iba si trochu uľahčujem hru. Ešte raz spomínam, že tú mapu mám od hráča Grexion.cz. Je to jeho mapa. Tak sa budem snažiť prejsť, aj keď... No, takže tak nejak, počkám si, keď nedobie HPčko. Jak vidíte, toto je fire, neviem, jak sa dá získať, ešte som to nikdy neskúšal. Ale vravím mi, že môžete dávať všetké adventure map a všetké iné mapy. Ďalšia bednička. Ak vidíte, niečo mi ubralo HP, keď neviem čo. Asi pod nami niekde buchlo TNTčko. No, nevadí. Fire resistance. Tu bude asi koš. Ďalšie bedničky. Toto bude buď možno dlhý alebo kratší. Kratšie natočenie. Jak vidíte, už som si vlastne dal preč zvuk, lebo to vadí, jak som si všimol, lebo není ma dosť dobre potom počuť. Tak som ten zvuk nejak obmedzil. To faku. No a môžeme sa to znova, ale vlastne dáme checkpoint systém. Je to vymyslené dobre.
môžem posúdiť zatiaľ, čo tento kúsok som hral. Ešte hráme, ešte to len dohráme. Neviem, jak to je dlhá mapa. Snáď vlastne sa nám podarí ju prejsť, no mne. Tak môžem. Ešte raz spomíname tu mapa od Grexion a CZ. Nechcel to som mňa otočiť, mal som ho iba spomenúť, takže tak nejak. Ale kto chce, môže už so mnou točiť, takže sa nám dohodnúť, kedy, aký máte čas. Ja mám čas skoro vždy a nie vždy. Tak nejak tak. A asi to nebol dobrý nápad. Takže tak nejak. A vlastne keď si to vezmeme, tak také adventure mapy, parkour map, hociaké mapy, alebo keď chcete na niečo nejaký redstone diely, tie budeme tiež robiť, ale ešte presne neviem kedy, lebo nemám nejak ten čas a mám síce čas, ale nie vždy, lebo v škole mám veľa tých učenia, také hovadiny. Takže tak nejako. Uvidíme, koľko budem mať skóre, lebo som prišiel všetky skóre. Jak sme si mohli všimnúť. No, láva, si to neviem, na čo budem láva, tak uvidíme. No, vidíte, tu budeme potrebovať pačku. Checkpoint systém. Tu máme bedničku. A máme meč, poďme sa na lávu. A ďalšia bednička. Takže tak. No a aha, to je pík, no. Nespadni. Tak. Ja sa zatiaľ nebudem potrebovať. Fú, za to nebude to, že si myslím. Takže áno, je toto, čo som si myslel. TNTčka. No. 4. Nič. Takže tak, asi sa musíme nájsť tú lávu. To sa zoberieme. Budem sa snažiť prejsť túto mapu. Veľa parkour map som nehral, ale jak vidím, no hral som ich dosť, ale vidím, že toto je celkom dobre urobená mapa. Hlavne to, čo neznášam. Skákanie po ľadoch, a tak čo už, človek sa musí tak naučiť. Tak je tak. A jak pravím, že možno niekedy sprovozním svoj server, buď na Pagen na 2, 3, alebo na Pagen na 1, alebo na hociaký, môžeme na všetky, keď je tak aj na alfu, to ešte neviem. Keď budete chcieť Minecraft Version Changer na stiahnutie, tak povedzte, dávam do popisku alebo do komentárov. Môj Skype je v predložlom videi o let's play ako zabiť Iron Golema v prvnej časti. Môžete si pozrieť druhú. Komentujte, dávajte odber a všetké také iné. Subscribe, to je to isté ako odber, ale to je jedno. Ale to môžete. Keď chcete so mnou natočiť hociaké iné veci, alebo chcete zverejniť nejaký redstone diel,
No a vlastne už sme na konci, šťastný konec. No. Takže to tej mapy bolo všetko dneska. Hej, a tak sa lúčim s vami, tak Bungee jumping, čaute.